Takže hajfo ľudia, víta vás Craftbox pri len takom akoby nedieli, ale proste pri informáčke. Aktuálny čas sú letné prázdniny a ja tiež už mám letné. A teraz práve budem natáčať menej videí, lebo ideme na dovolenku a budem proste viac tráviť času v tomto. V akvaparkoch v Egypte a v Turecku a proste tak. A chcem sa s vami pobaviť ešte, že ďakujem za tých 10 odberateľov, už mám 8, lebo som 2 stratil. Lebo už som nenatáčal veľa videá, tak prepáčte ľudia a ďakujem, že ma nehejtujete, ja som začínajúci youtuber a tak budem sa s vami lúčiť, tak čaute, píte džús a buďte sami sebou.